Toto je grand finále, podľa mňa, na ktoré sme čakali do piatku. Každé sústo tohto predjedla stalo za to. To je také typické maďarské háča paprikáša. Tak to je v každej čarde, ne? Tu je akože tvoja zručnosť a to, aké máš techniky, vidno veľkú dokonalosť. Keď teraz umrem, tak stalo to za to, tak ďakujem. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.